Vybudovanie štátneho reťazca s potravinami, schopného konkurovať ostatným, by stálo peniaze, ktoré štátna kasa dnes nemá. A celkovo je to veľmi romantická predstava, ktorá naráža na realitu, hovorí redaktor denníka Pravda, ktorý sa dlhé roky venuje poľnohospodárstvu, Jozef Sedlák. Tam je viacero úskalí, ako vôbec celé toto zrealizovať. A to vzhľadom aj na finančné náklady, ktoré by si to vyžiadalo. A takisto aj personálne. Ani fungujúci štátny reťazec bez prívysokých marží by však nebol všeliekom na vysoké ceny potravín. Ide tu o celkovú výkonnosť slovenského poľnohospodárstva a potravinárstva. Už niekoľko rokov sa opakuje jeden fakt, ktorý sa dáva do pozornosti, a síce, že investičný dlh slovenského potravinárstva dosiahol 1 miliardu eur. Prečo sa slovenským poľnohospodárom dosiaľ nepodarilo vytvoriť spoločné družstva, ktoré by konkurovali zahraničným dodávateľom? Ako ovplyvňuje návyk na akciový predaj, ktorý u nás dominuje, klesajúcu konkurencieschopnosť našich potravinárov? A ako by štát mohol v tejto oblasti pomôcť rozvoju skutočne efektívnym spôsobom? Počúvate podcast denníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zol Rác. O téme sa budem rozprávať s kolegom, ktorý sa dlhé roky venuje poľnohospodárstvu a za ten čas sa dá povedať, že už je odborníkom v tejto oblasti, Jozefom Sedlákom. Ahoj. Dobrý deň, prajem. Ahoj. Ex-minister práce a súčasný poslanec Sme rodina Milan Krajniak hovorí, že treba silnejší štát na trhu s potravinami. Podľa neho sú najväčším problémom drahých potravín zahraničné reťazce. Preto chce, aby si štát založil vlastný reťazec, kde bude určovať ceny a nebude si účtovať 20% maržu na každom stupni reťazca, teda nielen pri predaji, ale aj pri preprave či skladovaní. Na prvé počutie to znie logicky, nie? Tak už sme zažili obdobie, keď sme mali buď len družstevný obchod, teda Coop jednotu, Coop jednota Slovensko dnes, alebo tu bol štátny obchod. Všetko to vyústilo po revolúcii vlastne do privatizácie obchodnej siete. Zostala iba Coop jednota ako družstevný obchod. A zhruba po roku 2000, a netrvalo to dlho, po tomto období ovládli slovenský trh s potravinami zahraničné reťazce. Treba si položiť otázku, prečo boli úspešné. Úspešné boli jednak preto, že priviezli na Slovensko a vybudovali tu úplne nový spôsob predaja potravín. Boli to veľké predajne, supermarkety, hypermarkety, ale bolo ich tu odrazu toľko, že niektoré z nich vycúvali z tohoto trhu. Nezvládli tú konkurenciu. Bol tu jeden francúzsky reťazec, ktorý odišiel, holandský reťazec, ktorý to takisto vzdal. Za to tu boli úspešné reťazce iné, napríklad nemecké, a udržalo sa britské Tesco. Teraz sa hovorí o príchode poľského. Prečo bol ten model úspešný? No pretože v priebehu tých posledných 20 rokov alebo v priebehu posledného štvrťstoročia už takmer sa ten predaj s potravinami premenil na akciový predaj potravín. Ale ten akciový predaj potravín, to všetko nehradili iba obchodné reťazce, takže podieľajú sa na ňom aj dodávatelia, to znamená výrobcovia potravín, buď sú to potravinári alebo poľnohospodári. A to všetko potom vyústiuje aj do ďalšieho problému, do klesajúceho podielu slovenských potravín. Ten problém je samozrejme zložitejší o to, prečo je znížená konkurencia schopnosť alebo klesajúca, lebo trvale nám klesá konkurencia schopnosť slovenských potravín. A potom sa hľadajú všelieky ako na to. Jedným z takýchto všeliekov by mal byť, povedzme, štátny obchod s potravinami. Otázka je, ako ho financovať, kde ho umiestniť a do akej miery vzhľadom na komfort, ktorý poskytujú tie ostatné obchodné reťazce, hlavní teda konkurenti budúceho štátneho reťazca. Či je tento štátny obchod s potravinami schopný poskytnúť taký vysoký štandard predaja, pretože vieme, ako sa zmenil tí, ktorí sú starší a ktorí zažili predaj potravín do roku 1989, v akých košíkoch sa nakupovalo, ako vyzerali vtedajšie predajne a ako vyzerajú dnešné. Je to obrovský rozdiel. To znamená, že nebude to také jednoduché, ľahké je vysloviť tú myšlienku, ale podstatne zložitejšie je ju realizovať. A to vzhľadom aj na finančné náklady, ktoré by si to vyžiadalo,
a takisto aj personálne, kde vziať konkurencieschopných predavačov a celý personál, ktorý by vlastne toto všetko zabezpečoval. Tak si to poďme rozdeliť na drobné. Krajňák chce štátnu obchodnú sieť založiť na baze doterajšieho štátneho podniku Agrokomplex, ktorý sa zaoberá výstavníctvom aj poľnohospodárskymi produktmi. Chce teda pod ním vytvoriť akýsi holding, národný potravinový reťazec, ktorý bude vykupovať, skladovať či predávať potraviny. A on teda tvrdí, že ak bude celý ten reťazec spracovania potravín pod kontrolou štátu, tak bude tá marža nahodená iba raz. Je to reálne? Naozaj je najväčším a respektíve jediným problémom tých potravinárov alebo teda vôbec zákazníkov vysoká marža obchodníka? Tam je viacero úskalí, ako vôbec celé toto zrealizovať. Zoberme si výstavisko štátneho podniku Agrokomplex. Tí, ktorí boli niekedy na výstave Agrokomplex, tá najpopulárnejšia bývala v lete, posledné 2 augustové týždne, potom sa zúžila na 4-5 dní posledných od stredy alebo štvrtka, je otvorená do nedele, tak vedia, áno, je tam rozsiahlý areál, ale teraz ide o to, že premeniť celý tento areál na, alebo aspoň časť z neho na nejaké srdce, na nejaký základ celého budúceho štátneho potravinového obchodu. Neviem si to dosť dobre predstaviť, pretože tie budovy boli predsa vybudované a celé to výstavisko a jednotlivé výstavné haly s cieľom vystavovať tam rôzne výrobky. Ďalšia vec je, že treba sa dostať na vidiek a do odľahlých regiónov, kde sú malé predajne a kde tie malé predajne končia. Tie malé predajne obyčajne sú v režii Coop Jednoty Slovensko, ktorá má takýchto predajní problémových okolo 300. Niektorí odhady, Krajniak spomínal, že tých potravinových púští je o 200 viacej, teda až 500 takýchto predajní máme. Dovedna ide asi o 150 000 obyvateľov žijúcich v rôznych perifériách. A čím ich vlastne nahradiť? Tam v tom rozhovore, ktorý poskytol denníku Pravda, bývalý minister práce a sociálnych vecí, sa hovorilo, že treba obsadiť napríklad areály bývalých poľnohospodárskych družstiev, že tie by mohli byť kostro. Len si treba predstaviť, ako vyzerajú tie budovy v tých poľnohospodárskych družstvách. Buď sú to opustené administratívne budovy, alebo sú to opustené hospodárske budovy. Do tých budov by bolo treba vložiť značné finančné prostriedky na to, aby poslúžili ani nie že svojmu pôvodnému účelu, ale novému účelu, teda predajú potravín. A to má teda vysoké hygienické štandardy, taká vec. A predaj potravín má samozrejme vysoké nároky na hygienu, treba ich chladiť, čiže tu by boli nemalé prostriedky, ktoré by bolo treba vložiť do vybudovania nových predajní. A tie nové predajne, keď si zoberieme len jeden známy reťazec, ktorý predáva systémom diskontu, tak sú to veľmi jednoduché, ľahké, montovateľné haly. Majú s tým všetkým skúsenosti. Tak poprvé, bolo by treba prevziať nejakú skupinu obchodných manažerov, ktorí budovali takéto predajne, aby vedeli urobiť niečo podobné a ešte konkurencie schopné. Takže vždy sa predsa hovorí, že oprava starého domu je náročnejšia ako postaviť dom nový. Čiže tu vidím dosť taký veľký problém. Nehovoriac o tom, že tie areály bývalých poľnohospodárskych podnikov, teda bývalých poľnohospodárskych družstiev, nachádzajú sa v rôznej úrovni vybavenosti a opotrebovania. Myslím si, že je to dosť romantická ako predstava, ktorá čelí nejakým reálnym skutočnostiam. A to prvou realitou bude, aké budú výsledky volieb a či nová vláda, ktorá z nich vzíde, bude naklonená tejto myšlienke. Aby bola naklonená, tak musela by sa strana Sme rodina dostať do vlády. Áno, to je politická rovina. A musela by, povedzme, ovládnuť dôležité posty, aby, čo ja viem, ministerstvo financií, nevedno, kto bude budúci minister financií, mal pochopenie pre takéto výdavky. Pretože išlo by o výdavky značného rozsahu a vieme, aká sekera je zaťatá do štátneho rozpočtu v tejto chvíli, takže myslím si, že je to v tejto chvíli otázka toho, aká vlastne bude vláda po týchto voľbách a či bude mať nová vláda, ktorá bude zrejme zostavená z viacerých politických strán, pochopenie pre tento spôsob znižovania cien potravín.
Tam samozrejme minister Krajniak má zrejme pravdu, pokiaľ upozorňuje na to, že marže by mohli byť nižšie, lenže do marže sa zaratúvajú aj náklady tých obchodníkov. Nie je to všetko úplne také jednoduché. Môžeme sa sporiť o tom, že či sú marže oprávnené, aj teraz sa porovnávali zastropované ceny so skutočnými cenami celého radu iných produktov, ktoré neboli zastropované, a vzbudzuje to isté pochybnosti o tom, do akej miery a ako férovo postupoval obchod. Len treba brať do úvahy naozaj reálne možnosti a aj to, že slovenský zákazník už nie je ten zákazník, ktorý bol pred 30 rokmi. Má isté nároky a predstavy o tom, ako sa nakupuje. A to aj na vidieku. Po tom ďalšom druhom predajni, ako si spomínal, teda nielen na vidieku, by mali byť vlastné predajne veľkometrážne v mestách. To je podľa teba nakoľko reálne? Tak samozrejme, každý sa ťahá do miest, pretože v mestách je vyššia kúpna sila a zakladajú sa tam nové a nové predajne. Tie predajne zahusťujú celý ten priestor. Teraz sa hovorí o príchode Biedronky. Tak si predstavme, že by sem prišiel ten poľsko-portugalský alebo portugalsko-polský, lebo skutočnými majiteľmi Biedronky sú Portugalci, že by sem prišiel ďalší tento obchodný reťazec. To všetko sú profesionáli a z oči v oči ním bude stáť teda nejaký štátny obchod. Najmä si ten štátny obchod manažérov, ktorí mali prax v niektorom z úspešných obchodných reťazcov, uplatní ich praktiky, lebo súpera treba čítať a najlepšie je to, ako v slovenskom prísloví, klin sa klinom vyráža, to znamená bojovať rovnakými zbraňami. Ak by to mal byť diskontný predaj, tak potom sa je čo poučiť povedzme od Lidla, ktorý je proste jednotkou v tomto spôsobe predaja. Treba si všimnúť, aké má stavby. Kde teda umiestniť? V bývalých priemyselných objektoch, aby to naplňalo nejaké veľkometrážne parametre predaja tých potravín. Neviem si to v tejto chvíli dosť dobre predstaviť. Je to voľne povedané, je to ľúbivo povedané, ale pri realizácii toho projektu sa narazí na celý rad dosť takých palčivých praktických problémov. Kde to umiestniť, aby to bol štátny pozemok, aby to bolo, povedzme, majetok vo vlastníctve štátu, nejaká budova, pokiaľ nebude, aby sa vybudovali tie nové predajne. Takže všetko sa dá prekonať, ale ako som vravel, keby som sa vrátil k srdcu celého obchodného systému, ktorý má byť na Nitrianskom výstavisku, po tom, čo obetujeme to výstavisko novému účelu, to znamená, že nebude výstavisko už slúžiť, odohráva sa tam niekoľko výstav, je to jednak tá známa poľnohospodárska výstava Agrokomplex, ale býva tam aj výstava nábytku, býva tam výstava potravinárska, býva tam výstava automobilov a x iných vecí, ktoré síce ohrozila a spomalila a vynulovala počas obdobia pandémie, práve invázia tej choroby, ale všetko sa postupne vracia do nových koľají. Zrejme nejaká forma štátnej ingerencie by sa mala uplatniť, ale boli tu pokusy, keď si zoberiem poľnohospodárskych družstiev, založiť paralelnú sieť predajní, povedzme tým, že začali spracúvať a finalizovať mlieko na mliečne výrobky, meso na mesové výrobky. Ale dnes týchto predajní, ktoré boli založené a ktoré zostali, by sme porátali na prstoch možno dvoch rúk. Ak ich je úspešných 20 na Slovensku, bolo by to veľmi dobré. Boli vybudované rôzne predajne, ktoré mali slúžiť ako predaj z dvora. Niektoré sa úspešne rozbehli a mnohé dnes opäť zápasia s existenčnými problémami. Takže neviem si to dosť dobre predstaviť, ako by sa to rozbehlo. Poprvé, treba sa dostať do vlády, po druhé, treba v tej vláde mať prístup k štátnym financiám a tam sa vytvorí isté poradie. Sú tu zvýšené dôchodky, ktoré bude musieť tento štát financovať. Takže neviem si dosť dobre predstaviť pri celom tom množstve nárokov, ktoré visia na bedrách štátu, že by sa podarilo vybudovať ešte paralelný systém obchodu. Možno bude treba sa pozrieť naozaj na to, či nezvýšiť viac výkonnosť slovenského poľnohospodárstva a potravinárstva a pozrieť sa na to, za akých podmienok sa predáva, lebo neustále sa otvára otázka, že či sú tie podmienky spravodlivé pri predaji potravín, počnúc prvovýrobcom a spracovateľom a končiac obchodným reťazcom. Predsa nie je normálne, aby väčšina slovenských potravinových nákupov sa realizovala v akciových predajoch, teda
v predajoch, aby ľudia vyčkávali, kedy reťazec ten či onen vyhlási akciu na meso alebo na mliečne výrobky, lebo to sú kľúčové, alebo na oleje, na celý rad základných produktov. Na to som sa chcel aj spýtať, že Krajňák opisuje, že v roku 2024 by chceli ako prvý krok začať združovať domácich producentov a podpisovať s nimi zmluvy na vyššiu produkciu potravín, ako majú doposiaľ. Táto myšlienka nie je naozaj nová a často sa v posledných rokoch opakovala ako liek na nízku konkurencieschopnosť našich producentov potravín. Hovoríš teda, že už niečo podobné vyskúšali a nevyšlo to, ale že problém je zakopaný niekde inde, ako vo vysokých maržiach obchodníkov. Ten problém samozrejme z časti visí aj v tých maržiach, no nie len v nich. Ide tu o celkovú výkonnosť slovenského poľnohospodárstva a potravinárstva. Tam proste nie, už niekoľko rokov sa opakuje jeden fakt, ktorý sa dáva do pozornosti, a síce, že investičný dlh slovenského potravinárstva dosiahol 1 miliardu eur. 2 roky trvalo, kým sa nazbierali a kým sa zvýšili prostriedky, aby sa aspoň z časti znížil tento investičný dlh. Teraz boli popodpisované konečne zmluvy na jednu z výziev týchto potravinárskych, ale ide tam nejakých 230 miliónov eur z pôvodných 170. Využili sa nevyužité výzvy iné, rozvojové programy, a tie peniaze sa priložili do rozvoja potravinárstva. Ale ak si zoberieme, že dlh je 1 miliarda a že tam ide 230 miliónov, ktoré sa ešte len teraz budú realizovať, tak ten svet nestojí. My znížime našu investičnú podlžnosť voči potravinárstvu o nejakých, povedzme, ani nie celých 30%, ale holandský, povedzme, producenti mliečných výrobkov, z Holandska dovážame jeden známy sýr Gouda, tak proste oni nepostoja na mieste, oni budú inovovať. Takže my naozaj musíme síce začať z toho potravinárstva a mali by sme začať vytvárať združenia výrobcov a spracovateľov, aby sme tu dosiahli nejaké zníženie nákladov. Ale hoci naša krajina vyhlasuje o sebe, že má viac ako 150 ročnú družstevnú tradíciu, tak v reále po období socializmu, keď slovenskému poľnohospodárstvu a povedzme aj obchodu dominoval družstevný systém hospodárenia, ale boli to družstva, ktoré proste vznikli v priebehu kolektivizácie, dosiahli aj nejaké výsledky, ale potom prešli etapou, ktorú sme nazvali transformácia, čo vyústilo buď do rozdelenia tých družstiev, a dnes mnohé z tých poľnohospodárskych družstiev majú súkromných majiteľov, buď slovenské investičné skupiny alebo zahraničné investičné skupiny. A aj v dôsledku rozpadu slovenského potravinárstva, pretože rozpadol sa, povedzme, potravinársky priemysel. Zostalo tu málo mäsokombinátov a málo mliekarní, ktoré by dokázali spracovať to množstvo produkcie. Tak sa tie družstva preorientovali na produkciu obilnín, olejnín, teda repky a slnečnice, povedzme cukrovej repy. A to sú kľúčové plodiny dnes v slovenskom poľnohospodárstve. Na tých družstvách už nerobí ako v minulosti 300-400 ľudí, ktorí, povedzme, boli zamestnaní v ovocných sadoch alebo pri pestovaní zeleniny. Takisto sa nám rozpadla produkcia zeleniny, ktorú zabezpečovali ľudia na úkor svojho voľného času po príchode z práce a pred odchodom do práce, teda výroba fóliovej zeleniny, teda pod fóliou. Toto všetko tu nemáme. My síce spomíname, že čo všetko tu bolo, ale sme sa ocitli v úplne iných podmienkach. Máme tu úplne inú štruktúru slovenského poľnohospodárstva a dnes si predstaviť, že opäť zavedieme nejakým spôsobom výrobu zeleniny, no áno, ale iba niektorých druhov, ktoré sú plne mechanizované. To znamená, že vedeli by sme rýchle obnoviť, povedzme, výrobu zemiakov, vedeli by sme rýchle obnoviť pestovanie cibule. To všetko sa dá, pretože tam stačí poslať stroj so sejačkou, potom tam prídu vyorávacie stroje, ktoré to pozberajú, a treba zadovážiť ľudí na triediace linky, kde sa to nabalí do 2-kilových, 5-kilových alebo 25-kilových vriec a pošle sa to do obchodu. Toto všetko Slovensko zvládlo, ale je tu celý rad iných druhov zeleniny, ktoré sú náročné na ručnú prácu, a my tých ľudí už len na zber ovocia dovážame dnes z Ukrajiny, teda pracujú tam Ukrajinci alebo tam pracujú ľudia z Rumunska. Teda z krajín, kde sú nižšie nároky na mzdu, a ešte aj tak nevieme tých ľudí zaplatiť tak, ako ich zaplatia, povedzme, v Taliansku
alebo v Holandsku, alebo v Belgicku, kde sú podstatne vyššie mzdy pri tých náročných ručných prácach, ktoré si vyžaduje ovocinárstvo a zeleninárstvo. Čiže my musíme riešiť celý rad problémov a musíme hľadať cesty k sebe, ako vybudovať aj tie obchodné združenia a výrobno-spracovateľské združenia. Nie je to také jednoduché, ako to na prvý pohľad vyzerá. To znamená, že ty by si nezačínal od konca, ale na začiatku, pri spracovateľovi a nie pri predajcovi, teda pri obchode. No ja som si povzdychol, že z čoho vlastne začať. Možno by bolo dobre začať z oboch koncov, áno, že z jednej strany, aby sa tu budovali aj nejaké obchodné prevádzky. Kedysi celá republika, teda ak mám na mysli bývalé Československo, poznalo jeden agrokombinát, ten bol v Slušoviciach, s veľmi takým úspešným manažérom Františkom Čubom. Ten sníval po revolúcii a stretával sa s poľnohospodármi, aj slovenskými, aj českými, a nahovárali ich na to, aby vytvorili samostatnú sieť výrobno-spracovateľsko-obchodnú. A cieľom bolo, aby tie marže zostali jednak na vytváranie investícií a na modernizáciu celého toho výrobno-spracovateľsko-obchodného systému. Ale paradox bol jeden veľký, že tie porozdeľované družstva s novými manažérmi hrali radšej každé na vlastnom piesku, miesto toho, aby sa začali združovať. Neviem, či sme poznačení nejak nedôverov jedného voči druhému. Sú krajiny, kde tento systém úspešne funguje, napríklad sa dáva Dánsko, kde celú produkciu mlieka alebo celú produkciu bravčového mesa, teda od chovu s fariem až po samotný predaj do obchodných sietí, zabezpečuje družstvo, udotýkam družstvo. Takisto je to v Holandsku so zemiakmi. Je tam úspešné družstvo, ktoré sa volá Agrico. Len tie krajiny zakladali tie družstva pred viac ako 100 rokmi. A odpovedou na to bolo, že keď sa chceli povedzme uplatniť na trhu Veľkej Británie, tak museli dodávať vo veľkých dávkach pre tie britské obchody už vtedy, pred 100 rokmi, a museli byť konkurencieschopní. A práve to umožňovalo družstvo. Napriek tomu, že sa o tom veľa rozpráva, napriek tomu, že slovenskí poľnohospodári navštívili od vtedy za posledných 30 rokov x razy Holandsko, x razy Dánsko, videli to aj v Nemecku, nevedia vytvoriť podobné výrobno-spracovateľsko-obchodné komplexy. Chýba nám čosi. Chýba nám možno viacej ústretovosti aj v tej sfére poľnohospodárov, aj potravinárov. Každý sa tu hrá doteraz viacej na vlastnom piesku, miesto toho, aby sa hľadala nejaká cesta k spolupráci, teda kooperácii. Vrátim sa teda ešte k tej myšlienke, že štát založí reťazec, ktorý bude mať také ceny, ktoré budú konkurovať tým zahraničným reťazcom. To znamená, že ich vlastne bude stláčať dole aj proti trhu, pretože veď máme tu slovenské reťazce Kobjednota, Terno, Kraj, Moja Samoška, Jeme, Delia, Tempo, Malina, Košický Fresh. To sú všetko slovenské reťazce a oni nedokážu konkurovať zahraničným cenám. Nedokážu konkurovať, áno, keď sa pozrieme na cenu, tak to, každý z týchto reťazcov má svoj okruh zákazníkov. Oni si svojich zákazníkov získali kvalitou slovenských produktov. Tie produkty sú totiž čerstvejšie, nemajú za sebou tú dlhú uhlíkovú stopu, ako majú často tie výrobky, a ide aj o ovocie a zeleninu, ktorá sa dováža na Slovensko do tých zahraničných obchodných reťazcov. Nie všetka je samozrejme odtiaľ. Ale časť tej zeleniny sa dováža povedzme z Talianska alebo zo Severnej Afriky. Alebo bravčové meso sa dováža zo Španielska. Však to je úžasná vzdialenosť. 2,5 tisíca kilometrov. Chcem povedať toľko na margo tých našich predajní. Čiže cenami nie sú konkurenčne schopní, sú kvalitou konkurenčne schopní, ale ten štátny reťazec má konkurovať cenami. Pretože nevyrábame tie objemy, ako vyrábajú v tom zahraničí. Tie objemy, ktoré dodávajú slovenskí producenti, sú nižšie. A tá nižšia marža sa rodí u toho, kto je poprvé efektívnejší, kto teda vyrába toho viacej. To sú obrovské mliekárne. Tu sa často spomína o tom, že treba, aby sme vytvorili lokálny trh. Ale treba asi dosiahnuť stav, ktorý by bol únosný a ktorý je odskúšaný aj v západných krajinách. Sú producenti pre lokálne trhy, to sú teda tie menšie spracovateľské podniky, a potom sú väčšie spracovateľské podniky, ktoré to chrlia v desiatkách miliónov litrov spracujú, alebo v stovkách miliónov litrov spracúvajú mlieko.
A tá ich produkcia sa predovšetkým ponúka v obchodných reťazcoch. Preto sa chodí do diskontných predajní. Pretože tí pracujú s týmito veľkými spracovateľmi mlieka, mäsa a tam sa dosahuje tá nízka marža. A pokiaľ my sme väčšinu slovenských mäsokombinátov takmer odstavili, Dunajská streda, ktorá nám zostala, nejde ešte stále na plné obrátky. Takisto v Humennom zostali i nejaké kombináty, nejaký mäsokombinát. Ale to všetko často nepracuje ani na báze slovenského bravčového mesa, pretože produkcia slovenskej bravčoviny upadla z hľadiska spotreby, je krytý trh slovenským mesom 25%, tak ako im môžeme konkurovať? Tak potom sa to zužuje do nejakých predajní, ktoré kooperujú priamo, sú to menšie bytunky, ktoré zásobujú potom menšie predajne, alebo teda nakupujú tam aj obchodné reťazce, ale to najmä preto, aby zdôraznili, že aj im záleží na predaji slovenských potravín. Ale prevažná väčšina produkcie je dovážená zo zahraničia. A ten úspech toho zahraničia je okrem iného v tom, že majú vybudované, povedzme, ten družstevný typ kooperácie pri výrobe a spracovaní. A takisto sú tam, o tom sa už veľa krát hovorilo a bude sa to neustále asi spomínať. No sú tam vyššie podpory toho štátu. To znamená, že oni sa nespoliehajú iba na podpory, ktoré dostávajú z Bruselu, ale tie priemyselne vyspelé alebo teda podstatne vyspelejšie krajiny, ako je Slovensko, Nemecko, Holandsko, Dánsko, oni dokážu do toho poľnohospodárstva tým farmárom dať väčšie podpory ako slovenské. A v okamihu, keď sa stretnú takéto dva produkty, jeden menej podporovaný, teda slovenský, s tým zahraničným, tak potom je úspešnejší ten zahraničný. A obchodné reťazce samozrejme sú obchodné organizácie, teda záleží im na to, s akým ziskom predávajú. Takže neustále budú poukazovať ich predstavitelia na to, že nech Slovensko viacej podporuje, budú potom ľahšie sa predávať slovenské potraviny. Nech Slovensko teda podporuje viacej svojich poľnohospodárov. To však nie je v tej situácii, v ktorej sa táto krajina ocitla, také jednoduché, lebo v súťaži o podpory zo štátneho rozpočtu sú sociálne potreby tohto štátu. Je tu automobilový priemysel, prechod na elektrifikáciu aut. Teraz najnovšia čerstvá správa je podpora predaja elektroaut. Tak my si musíme vlastne zvážiť, čo chceme viacej. Z toho, čo hovoríš, mi vyplýva, že naozaj ten zámer bude čisto stratový, lebo má prevziať predajne jednoty, ktoré sú na vidieku stratové v potravinových púšťach, má vybudovať nové predajne na zelenej lúke v rozpadnutých maštaliach a zároveň nebude môcť konkurovať cenami produktov slovenských, pretože sú drahšie. No, lenže Krajniak tvrdí, že to štát nebude stáť zo štátneho rozpočtu nič, pretože ako pri nájomných bytoch tvrdí, že štát do projektu vloží iba nehnuteľnosti, areály, poľnohospodárske, potravinárske parky a všetok ten rozvoj, ktorý sme spomínali, by bol financovaný komerčne a tým pádom by tu bola aj nejaká spätná väzba od tých finančných subjektov, že či ide o návratný projekt alebo nie. Rozumiem, áno, to je nakreslená nejaká ideálna situácia, ale zoberme si teraz nejaký areál poľnohospodárskeho družstva. Doteraz v tých areáloch nie je vysporiadaná pôda, to znamená vlastníctvo k jednotlivým pozemkom. Mnohé z tých areálov sú už porozdávané, teda obsadené rôznymi podnikateľskými skupinami. Budovy, ktoré boli na niečo súce, tam sa niečo vyrába alebo slúžia na nejaké nové administratívne účely. Čiže to lepšie z tohoto je už obsadené. Ak si niekto myslí, že proste štát vlastne v tých poľnohospodárskych družstvách nejaké objekty, tak ja si myslím, že sa dosť mýli, že má to nejakých konkrétnych vlastníkov, jednak tá pôda, jednak v tých budovách niekto už je a do tých starých budov teda treba podľa mňa značné investičné prostriedky vložiť, aby vôbec fungovali. Myslím si, že netreba to kresliť ako nejaký zázračný model. Skôr treba hľadať cestu k tomu, ako s existujúcimi možnosťami, ktoré sú tu, ako vyladiť celý ten systém a ako ho urobiť spravodlivejším z hľadiska rozdelenia zisku pri výrobe potravín, teda že koľko je spravodlivé, aby dostal poľnohospodár, koľko potravinár a koľko obchod z toho
keď sa vyrobí mlieko, spracuje sa na jogurt, povedzme, tak koľko z toho je adekvátne a primerané, aby dostal každý účastník celého toho potravinového reťazca a koľko je únosné, aby zaplatil sám samotný slovenský spotrebiteľ. Nad týmto sa treba zamýšľať. Možno skúsiť vytvoriť nejaký model, ale myslím si, že tak, ako sa to v tejto chvíli ako maluje, tak je to dosť čisto praktických dôvodov málo priechodné. Lebo ono, keď by to aj bol teda, že stratové a dotované štátom, tak by to mohla byť vlastne zakázaná štátna pomoc, ktorú vlastne Brusel zakazuje. Tak to všetko sa môže odohrať, keď vôbec takýto projekt sa bude realizovať. Ja by som počkal do septembrových volieb, voľby nám prinesú nejakú vládu a uvidíme, s akým programovým vyhlásením príde táto vláda. Vieme, že strana Borisa Kollára pred 4 rokmi prichádzala s nápadom postaviť tisíce a tisíce nájomných bytov. Z tých bytov nebolo doteraz zrealizované nič. Vláda prichádza na 4 roky, aj realizácia tejto myšlienky, ktorá by mala priniesť prvé plody už v roku 2024, sa mi zdá, že je maľovanie vzdušných zámkov v tejto chvíli. Áno, takisto mali napríklad sľuby, že auto do každej rodiny za 100 eur a podobne. Takže nakoľko ti aj tento nápad s tým štátnym reťazcom vlastne príde reálny a nakoľko je to len predvolebná téma na zaujatie voličov? Ja si skôr myslím, že je to chytľavá predvolebná téma. Skôr sa treba zamýšľať, čo urobiť s tými 20 najmenej rozvinutými okresmi na Slovensku. Ide o dobre známe okresy, ako je Rimavská Sobota, Revúca, okresy na východnom Slovensku, ležiace v blízkosti hraníc s Ukrajinou alebo s Poľskou republikou. Čiže to všetko chce riešiť v celom komplexe. Treba si predstaviť, kto nám dnes v tých dedinách žije, či sa nám tam tí ľudia vrátia, či vieme urobiť tieto oblasti a akým spôsobom atraktívnejšími pre život, či je riešením len výstavba automobilky pri Košiciach na elektromobily, či neprichádzať s nejakými inými programami, ktoré podporia povedzme mäkký turizmus alebo nejaké iné spôsoby, aby sme tých ľudí udržali vôbec v tomto regióne. Pretože v tejto chvíli ideme zachraňovať dediny, v ktorých mladí ľudia takmer nežijú, odišli za prácu buď na západné Slovensko do oblasti Trnavy, Bratislavy, Nitry, alebo ešte ďalej pracujú v Čechách, nehovoriac o iných pracovných príležitostiach v iných krajinách. Nemáme to jednoduché. Myslím si, že treba aj ten kontext štátneho obchodu s potravinami, ktorý je mimoriadne dôležitý, pretože každý deň sa začína z konzumácie potravín. Treba ho zaradiť do celkového kontextu všetkých možností, ktoré táto republika má, ktorým čelí a s ktorými sa musí nejakým reálnym spôsobom popasovať. Hovorí redaktor denníka Pravda Jozef Sedlák. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja za to. Články k téme nájdete aj v tlačovom vydaní denníka Pravda a na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolo Rácz.